čaute všetci telmeni a telmenky a vítam svojho ďalšieho videjka. Teraz to bude na hru Minecraft. Je to viac menej špeciál za 10 odberateľov, za čo vám veľmi ďakujem. Som tu so Zixim. Ideme na to, pripojíme sa ku nemu na server. A budeme hrať. Dúfam, že ho je dobre počuť, ak nie, tak teda ako poriešime. Tu nám má dom. Kde máš dvere? Zixi, čau. Čau. Musím si pobrať veci. Tu nás skoro nič. A tu nás skoro nič. Mečík si zoberiem. On to má iron, tak si naberú iron. Máš drevo? Hlasnejšie vrav. Tak daj. Ideme do craftingu. Naozaj veľmi ďakujem za tie odbery, čo ste mi tam dali. Nesmierne ďakujem. Meč. Toto. Keks. Teraz asi tak troška zrušíme so Zixim príjem a pozrite si od neho videjko aj odo mňa, takže Zixi, čauko. Tak, ideme na to. Hahaha. Ideme hore. Ideme troška dačo ťažiť. Čo? Ak ste teraz počuli, že som zakričal, tak to som kričal na Zixiho, lebo ten natáča v ďalšej izbe. Budeme tu nakopkať. Lenže nemáme torčky, to je najlepšie na tom. Kde máš torčky? Ty čo mi čuruješ, Iron? Mine Iron. Jaj, no Zixi mu sa tak troška zrušilo nahrávanie. No ale keď budete to pozerať, tak nevravte, že prečo sa mi zrušilo, to sa mi samo zrušilo. Zobrite si hore. A preto sme volali, lebo... No robili sme to cez telefóny, vieme, úplne nudubovia sme. Hej, lebo keby sme to robili pri sebe, tak by... Sme sa prekrytovali. No poďte sa voši, jeste. Tu nám buchali na dvere. Počul som. Pavúčik, poď ku mne. Podahráme sa. Pavúk. A v prvom dieli som taký server urobil a tam bola ružová ovca. Tože? Fakt? Skeletron! Šaj ho točím, keď nemám brnenie. Ja mám. Ja nie. Ale zabil som ho. Poďme na creepera. Kde? Creeperina.
Kšípši spadají ze skály. Kde jsi? Stojím. David, nechaj mi ho, nezabíjaj ho, choď preč. Tak Dobre. už nič. A tu je jeskyň? Poď si po veli. 2. Keď nájdeš Poď si tunak ešte jeden. tak si ho zober ty. Keď nájdeš na budúce creepera, tak mi ho nezabíjaj, hej? Praxis Skeletroni. A Creeper. Jo, kde? Nechaj ho, to je môj creeper. Ešte jedna rana. Urobíme Allahu Akbar. Allahu Akbar! Čo, on nebuchol? Čo? To čo bolo? To vôbec On nebuchol. sa úplne... Ticho na jedného, ja idem po druhom. Ty kráso, ja musím ho dvoch zabiť. David. Au, ty si ma skoro zabil. A tam je Creeperina. Kde? Robíme ďalší. Nechaj mi ho. Tento je už nový. Kde? Tam. Kde? Tu. Nechaj ho. Za mnou. Dobre, už ho vidím, nechaj ho, to je môj... Ide Pozerajte. A ďalší Creeper, ja idem za Allahu ďalší. Akbar! Tam sú dvaja ďalší. Zober mi veci. Tam sú dvaja ďalší Creepery. Dobre, daj mi veci. Ja som sa rovno pri nich spavnul. Na, Viem sa chrániť pickaxom. tam máš pickaxe. Ale jak som všetko, aj šípe ako stižky, všetko, poďme. Dobre. Tak. Dáme si menší strih. Takže sme tu po strihu. Sme tu po strižíku. Ideme si akorát vykraftiť sekierku. Počkaj, kde je crafting? Á, tady. Je ráno. Tak koslivec, daj, tady bude oslavený. Takže som tu tiež, Poď si po mňa, poď. lebo naša malá sestra chcela Lego. Čo the fuck? Netrafíme. Musíme robiť manévre. Alebo jednoducho na ňo zautočím. Hor. O, noge. Tu je veľa koníkov. Jo. Ako sa vyrába sedlo? Sedlo. To sa nedá, že? Potrebuješ ale ešte kozu. A sneh vypadne? Tak ho zabi. Toto čierneho si nechám, ja si dám mount. Skúsim ho kočiť. Ešte raz mount. A dáme si radšej toto, aby som mu menej odberal. Jo, mám jednu kožu. Ja som vám buchnul. No tak tohoto nechcem, ten má málo životov. Prečo ma biješ? Jo, už je môj, nechaj mi ho, už mi ho nechaj. Dobre, To môžem zabiť veľa. Jo, šuka! Idem ťa posunúť a... Speed! Chceš ma posunúť? Neskoro. Musíš si tu! I just wanna... Dám ti, počkaj. Idem si dobrať vlnu na postielku. Na. Kde máme dom? A na druhé máš dve tieto... Nechceš? Počkaj, ja musím teraz dať toto. Nechceš šumky? Chcem. Tak si poď po ne. Ja vidím ovcu. Teraz Nie. akurát na jednu útočím. Nie. Koľko mám vln? Jedna vlna. Poď rýchlo. Ja to tu chránim vlastným čelom. No s Bohom. To není dobré. Koľko tady sem. Ideme domov. Kde je dom? Tam. Aha, tam je. Ale tie skla sa tam bugujú. Tuto ako vidíte sme urobili troška Allahu Akbar challenge. Na striežku. Ne. Jo. Šupka. Busnem ťa, počkaj, čakaj, ja ťa busnem. Choď pomalinky, ja ťa busnem. Ja mám málo života. Nevadí. Busnem ťa aj tak. Kde si? Ja ťa busnem domov. Škúrka. Poď sem. Chytím a usmažím tě. Nerob. Nie.
do pice. Ale Dá, co to zastavovat? A zase pokusal? Budu to tady strážit. Dragi táto. Šumka ďalšia. Jaký to je tento? Kôň. Nope. Jo, byl to kôň. Nope. Ja to tam zastavím. Doma. Budu sám doma. Máme krompík. Čoko, já jsem tady. Já těž. A to je další šumka. Šumka. Čo si urobím? Tak troška si mi ho zastoč si dá. Ale nerob mi. Dobré, veď, já se pokúšam dostat na balkón. To čo neskáčeš? Jsme moc nafutrovaný, nech se to skákač. Jo. To čo? Jaj, kvůli streche to neskáče. No, Čo chceš? Počkať, zlá strana. Malá sestra levala kvôli tému, lebo... Si noob. Čo robíš? Ničím to tady. Veďu sa tu moc kurzu zničené. Nevadí, já zničím toto. Tak. Postav dvere. Ja mám dole. Daj. Či ja mám u seba. Ja som videl tú šunku. Ja mám u seba. Tak, ale musíme to z kamenia postaviť, hej? Chceš to z kamenia? Aram, chceš to z kamenia? Pero, zdravite, Nero. Chceš to z kamenia? Aram, Nechci nic z kameňa. musím si šumku opražiť. Na másle. Pražíme si pani šumštičku. Musíme nájsť, David, nič trávu, aby sme si urobili si farmu. Veď mám už 2 semiačka. Ako veľa. Ahoj, prasa. Čus! On taký, už jsem tady zas. Nieže. No, pojede. Ja mu poviem, že ahoj, prase. Áno, taký úplne, že nasraté, že čus! Ako smusa. Jo, musíme sa dobiť. Nevieš, kde som? Som zatajený agentík. Čako. Som zatajený agentík. To je dobré. To je moje kužátko. Tam sa robí hento. Vidíš, tie aeronosy inakšie moje, že? Získal som lepší. Aká dobré. Ja som ti dal 2 šumky a tie sú tvoje. Ja potrebujem drevo. Máme uhlie? Nope. Tak choď ťažiť. Chod ty. Tak choď drevo na Prečo beriem toto? Veď máme drevo. Ale ešte viac, aby sme mohli veľa uhlia vyrobiť. Ja idem ťažiť. To je farma iba. To je karmár, nie farmár, ale karmár. Máme si šumčičku. Skúste uhádnuť, akú Adam pesničku spieva. Si se hamburger, dej si párek. Ty si to prozradil. My sme pod vodou. Toto je pod vodou. Dobre, začnem kopať. Tak ne. A nepovedal si svoju hranicu, 11 odberov. Ja som povedal, že toto je špeciál za 10. Čo, ja mám už 11? Áno, 11 máš. Google. Pozri sa von. Co tam děláš? Ne, nebuchej mne. Haha, buchnu teraz. Ne. Bude sranda. Kde seš? Kde ti buchnu? Idem ťažiť drevo. Dobre, choď. Ja nemám sekierku. Sekierky majú iba páni. Jede mašinka. Poznáte tu bariéru?
Periódu? To čo? Periódu. Paródiu? Padlo mi jabko. Fuck. Ňam, dopapáme sa. Ideme slepičky. Ťažiť drevo. Slepičky. Zabíjať. Ja som Na to- naivný hrad, či vrah. A 3 ovce vidím. ako sa mení pohľad? 3 ovce David, vidím. ako sa mení pohľad? Takto. Počkaj. Dobre, dáme si teraz malinký strižík. Takže sme tu po strihu a viac menej týmto aj ukončíme videjko, takže majte sa fanfárové, ale nejdeme kopírovať, takže čauko.